túto... No dobre, treba sem dobre, nehádajte to. Povie to len tak medzi nami. Áno. Danka, dohodíte. Pohrozí, tak... Dobre, voláme si. Oni buď sa prispôsobili... Dobre, Rudo hovorí, že ešte není, že je mimo našim Bratislavy. požiadavkám, alebo odídu. Že otrišujete na 5 takto. A tu je práve priestor, No dobre, čaute zatiaľ. Čím viac sa organizovala mladá generácia, veď je tu generačný obrad, je tu teraz a nejak nevidíme túto mladú generáciu. Tu sa treba ju nejakým spôsobom povzbudiť, treba nejaký niečo teda preto urobiť, aby ona začala, lebo ona je na to pripravená. Je, presne, máte pravdu. A ďalej, s tým zlyhalo to je náš tradičný nedostatok, a to aj súvisí s tým, že aký sme nejednotní, že my v 20. storočí sme nevyužili žiadnu vlnu emigrácie. My sme nedovolili počnúť kruhu ČSR emigrácii, aby pomáhala znovu vzniknutým útvarom, ako bola prvá ČSR, potom po prvej svetovej vojne, po druhej svetovej vojne a po roku 89. Taká je pravda. A toto analyzoval celkom pravdivo Karel Kryl. On bol jeden z tých, ktorý sa domnieval, že teda bude môcť sa toho zúčastniť a že sa vrátia nie nejaký pár tigrid alebo týchto, ktorých som križoval v Paríži, tak že pomôžu Československu alebo Čechom alebo Slovensku, ale práve tie chvíli, ktoré tu boli, si nechceli dať do toho hovoriť a nepripustili návrat početnejšie skupine tejto emigrácie, čo na mnohých iných krajinách všade funguje. Vezme si maďarskú emigráciu, Polsku a inú, ktorá naozaj vtedy, keď treba tej vlasti pomôcť, tak sú na to pripravení. Takže hoci by sa zdalo, áno, tie zvyšky našej politickej emigrácie, ktoré hovoria, pozrite, by sme pomohli tejto druhej Slovenskej republike sa osamostatniť, tak sú to samozrejme namýšľanie, nebolo to tak, ide o to, že sa nemohlo to gro tej emigrácie zúčastniť týchto zmien, takže tieto zmeny sa udiali tak, že sme sa tu zavrili vlastne, zase to poviem tak medzi nami, vo vlastnej šťave a dopad jednotlivostnej emigrácie istou nejakou literárnou činnosťou, ale v celku sa stávalo tak, že to bol predvoj tých krajín, pretože majú aj občianstva tých krajín, ktoré nás kolonizujú. Áno, Slovensko z migrantného hľadiska je dnes činnou kolóniou a tým emigrantom, ktorí žijú v zahraničí, sa zaujímajú Slovenska, alebo sa vrátili, to nejako neprekáža. A malo by to prekážať. Malo by to neprekážať. A hovorím, a ostatní, ktorí boli ochotní, tak im nebolo dovolené a dnes už vieme, že čo sa týka tých funkcií disidentských, tak ich členstvo, potom personálne obsadenie bolo veľmi ostro sledované a nejaký outsider, nečitateľný, medzi tým sa rátam aj ja, pretože mám emigrantskú skúsenosť, nebol pripustený a teda ja som im aj povedal aj týmto, dodnes oni hovoria, že teda povalili komunizmus a že malo ešte bez nich strach a tak, pretože si to boli vyšleční idioti, som povedal, že neapelovali, keď bolo treba na všetky teda síly, aj tie vo vnútri, ale sa chopili teda príležitosti a len sa pohybovali na vlastnom piesočku, bez toho, že by jasne vedeli, kde a kam, čo sa týka privatizácie, čo sa týka
občianske organizácie, vedenia štátu a tak ďalej, pričom sami priznali, že oni teda sa nevyznali do vedenia štátu, no tak potom ale išli do politiky. Ale sa nerozumeli, áno. Takisto bola na vedľajšej kolej slovenská otázka a ďalšie. Takže taká je podľa mňa v stručnosti tá situácia z 20 rokov, a ktorá dolieha aj na túto dnešnú situáciu, a je tu niečo podobné teda s tým, že je tu možnosť, že ten pohyb je teda taký, že sa nachádzajú na slovenskom území ľudia, ktorí majú zahraničné skúsenosti, ovládajú jazyky a tak ďalej. A ich treba nejakým spôsobom naznačiť, presvedčiť, aby verili v Slovensko. Pretože v 89. to je to, vtedajšia inteligencia neverila Slovensko. Neverila. Takže vidíme to aj na tom, že aj na tých, ktorí tvrdia, že akí sú národovci, tak ich deti žijú v zahraničí a oni chodia za nimi. A tu nám vyvíjajú také národovecké a všetky také aktivity vlastenecké a takéto prednáškové, ale ani oni neverili Slovensko a ich akcia je paralizovaná tým, že vlastne nevychovali pre tento štát svoje deti, ktoré by verili, áno, tento štát naozaj treba veriť, keby táto krajina mala naozaj možnosť mať kľud na takých 7-8 rokov, tak naozaj by sa z tohto postavenia koloniálneho dostala a vykročila by dopredu a naozaj by sa stala potom váženým subjektom a východisko politickým aj medzinárodným. Východisko z tejto situácie vy vidíte aj základ Štýra. Štýra a potom v akých krokoch? No, tak prvá vec, jednoducho sa zorganizovať, mobilizovať a stanoviť situáciu, ako sa hovorí, zmapovať, pomenovať a definovať nejaký akčný program s nejakými krokmi, ktoré postupne Ja by som mali realizovať, akože my aj pracujem na to, že plánujeme na tom. My chceme dať príklad odporu. A zobrali sme si príklad z minulosti, z histórie našej 68. 40. My sme začali popisovať, my sme začali toto robiť a chceme to rozniesť celoplošne na celé Slovensko. Lebo ľudia nemajú, moja skúsenosť vlastná je taká, že sme mali autobus stále na dome, stačilo nastúpiť. Ľudia nemali 5 eur, aby si išli do Medzinárodného. Tak chceme to rozniesť celoplošne, aby ľudia začali s odporom aktívnym, to znamená popisovať celoplošne, keď budú. Hovorím príklad, gumy podpáliť na priechodoch železničných, alebo takéto. My na tomto pracujeme. Tak samozrejme, aby bol tlak a ľudia, tak ako ste hovorili, mladých to je, mladých. Je teraz jediná nádej, áno, je to mladej generácii, ale je to stažené tým, že my máme vekom mladú generáciu, ale nemáme ju srdcom mladú a nemáme ju ako disponibilnú. Pretože napríklad aj tu, všade inde hrá veľkú úlohu takýchto zmenách, áno, mladá generácia a hlavne teda študenti, ale my nemáme také typické študentov, pretože 60% tohto, keď hovoríš o zámere, ja nevylučujem, že to bol zámer zrušiť ten systém. A to preto, aby sme nemali teda generáciu mladú, ktorá bude aktívna, ktorá naozaj prevezme aj postupne
to vyjadrenie, ale bolo treba paralizovať, lebo ona si myslí na 60% ľudí si musí na štúdium zarábať. Takže je aj v záujme, musí sa z toho aj nová generácia výmaniť, musí si vyjasniť a uvedomiť a povedať tým hodnom, že štipendium to nie je nejaké nejaký dar. Štipendium je plat, ktorý štát študentovi dlhuje, pretože veda je výrobná sila. Jednoducho treba veci úplne inak vysvetľovať, pravdivo a otvorene, lebo aj to je tým sa dosiažuje, že tu prevláda taký spôsob prezentovania vecí, ktorý zahnieva tú realitu. Takže to je to ťažšie, ale ak sa bude teda niečo robiť, tak určite sa niečo dosiahne. V podklade s tým, čo sa deje teraz, že vidíme, že politika tu absentuje, že sa politika nerobí. Že sa namiesto politiky len plnia isté, či už príkazy, alebo želania, alebo naznačené nejaké požiadavky. To znamená, sa len prijíma, ale nevytvára sa pre seba žiaden manevrovací priestor. Takže tu treba akože vôbec uvedomiť na politický život. A určite, keby sa ten politický život tu obnovil a začal, musí sa akékoľvek sila, nejaký iluminátor alebo čo, musí sa vždy vytvoriť manevrovací priestor. Ale musí sa tá politika robiť. To znamená, treba si tiež povedať alebo uvedomiť, čo to znamená tú politiku robiť, čo to tá politika robiť. Tak ju treba robiť s tým, čo máme, s prostriedkami, ktoré máme. Loď sa topí, no tak sa plátajú, áno, vezme sa nejaký predmet a pláta sa diera s tým, použiť prostriedky, ktoré na tej lodi sú. A na tej lodi veľa tých prostriedkov nie je. Musí sa vynájsť, musí sa nájsť toho mála, čo tu je. No, tak zase máme viac k dispozícii než málo, aj keď toho nie je teda veľa alebo príliš, pretože buď vlastnou vinou, alebo aj na základe možno aj plánovaného potlačenia dostali na zvládku. My nemáme mať vôbec nejaké prebytky. Takže tu je neustály tlak byť naozaj na tom dne. Ale zároveň, keď sme na tom dne a konštatujeme, že sa nerobí politika, tak ak sa začne, musí sa niečo stavať. Nad národňovanie čo hovorí? Pričom? Pokiaľ sa Jogo vytíví, ono sa nás vráti. A keď tu nebudeme, ono sa nás vráti. V tom vestu sa netreba vytešovať, ale človek je nadaný rozumom preto, aby nárad toho svadla urýchlil. Čo sa stalo? Tak počúvame živadom. Aby bolo lepšie počuť. Pán Sivák, keď už ste teda spomínali toto, že samozrejme tu nemá byť z čoho ten prebytok, lebo ľudia napríklad lebo tie peniaze odchádzajú mimo Slovenska, to už ste povedali, x-krát, čo je pravda. Čiže keď je produktivita práce základom... Ktorí sú výrazné.
Mizerné. A keď je produktivita práce základom mzdy, tak neexistuje, aby sme vlastne boli v tej situácii, akej sú. Samozrejme, že je tu veľa. Mohli by sme hovoriť o korupcii, stačí obmedziť korupciu a už by boli prostriedky. Ďalej, je tu produktivita práce. Stačí začať platiť za produktivitu práce a už by tu boli prostriedky. A boli by zajtra už. Áno, zajtra. Nie, že... Áno. Takže toto sú tie zároveň, áno, sme tu súčasťou, áno, taká reality je teda toto, ale to, čo my vidíme, ako sa tá realita deformuje. Ale ona sa deformuje pretože nerobí politika. A to znamená, keby sa začala robiť, tak už sa to musí začať naprávať a už sa musí potom tá realita prestať deformovať a až nakoniec sa musí dostaviť nejaký výsledok. No, čo sa týka znárodnenia a takisto tak aj čo sa týka privatizácie, tak to sú takisto, sme nepočuli nejaké racionálne vysvetlenie a nehovorila sa o tom a nehovorí pravda. Povedzme, že áno, po druhej svetovej vojne, áno, bývalý režim znárodňovalo, zoštátňovalo. Rozdiel je v tom, že prevážovala to znárodnenie pri zoštátnení. Pri znárodnení ja ponechávam posadenstvo na mieste a ja tam len pošlem zástupcu štátu, aby tam zástupca štátu, ale inak národný podnik pokračuje tak ako predtým. Ale už pri zoštátnení štát podniká. Štát tam má svojich aktérov a štátny podnik je v plných rukách teda štátu na rozdiel toho národného, ale pozor, keď ide o veľký národný podnik, tak tam musí mať štát, tam musí mať slovo. Aj v takom prípade. No a veľa sa o tom znárodňovalo a aké to bolo nespravodlivé. No ale dnes, no porovnajme si, čo sa udialo teda dnes. Sa privatizovalo často hlboko pod cenu. Dokonca za desatinu tejto trhovej hodnoty. A to je v takom prípade, čo je? Jej, ale to už máme zapísané ako vlastníctvo. Hoci komunisti nerešpektovali súkromné vlastníctvo, ale už na čase ho rešpektovať. Áno, ale budeme rešpektovať na legitímne nadobudnuté vlastníctvo a nie také, ktoré bolo získané za 10 ceny. A preto aj chudobný štát by mal možnosť, keďže to bola 10 ceny, toto buď vykúpiť, alebo z prípadu na prípad jednoducho skonfiškovať. Tak. Ono vlastne tie privatizácie boli, pán Sivák, veď oni keď neboli zrealizované cez burzu, to sme už tiež xkrát preberali. A nehovoríme aj o tom, že teda o skutočnej privatizácii, ktorá podľa mňa neprebehla. Tak. Privatizácia prebehla len okrajovo a týkala sa malých a stredných podnikov. Takže, ale čo sa týka veľkých podnikov a tomu, čom sa hovorí prirodzené monopoly, ktoré sa cíti v cudzích rukách a v rukách zase iných štátnych monopolov, tak tam privatizácia neprebehla a z tejto privatizácie mal mať každý občan nejaký užitok cez tú kuponovú privatizáciu, ktorá bola využitá. A takisto aj tí, čo dnes sa chlastí, ja som bohatou na kuponovej privatizácii, áno, no tak poďme vrácať naspäť, ak si na tom. Ale nikto nič. Máme tu nezávislú tlač, ktorá to počuje. Áno,
toto počuje to a niekde na to reaguje, analyzuje to. Takže je tu množstvo, my celkom nemáme ešte zanalizovaný po ekonomickej stránke bývalý režim, ale aj po iných stránkach a my ten nemáme, áno, to je ešte odložená, by som povedal, povinnosť, takáto reflexia, sebareflexia, ale my nemáme dnešný stav, nemáme analyzovaný a dnešný stav je maskovaný, zahrievaný a nemá ho ani kto demaskovať. Samozrejme, to je prvoradá úloha tlačia médií. Je tu na to, že musí štát podporovať opozičný tlač, aby mu niekto nastavil zrkadlo, aby vedel, aký je. Vo Francúzsku, keď boli lavicové noviny vymanité v ťažkostiach, tak toto povedali, myslím, Chirac povedal, presne, že mladíte musí vychádzať. Má, no, ťažkosti v ťažkostiach, môže zaniknúť, nie? Nesmie vymanité zaniknúť. To musí byť, to je povinnosť aj požiadavka elementárneho štátu, aby mal médiá, ktoré mu nastavujú zrkadlo, a nie médiá, ktoré pritakávajú silám, ktoré chcú tento štát ovládať. Tak to teda nie. To znamená, zase je tu, áno, konštatujeme toto, a keby bola, to znamená, treba tu aj za ten toho, že by sa tu nevytvorili normálne nejaké noviny denník, tak nájsť tie spôsoby nahrázať tento deficit a vyraďovať, obmedzovať túto dnešnú oficiálnu tlač, ktorá o Slovensku vôbec nepíše. Slovensko sa nevie a ani vláda, ani nikto nevie, že kde Slovensko je, aký je a kto sme. Takže treba tu nájsť ako spôsob, ako toto obiť a rozvíjať iné formy teda šírenia informácií, vytvoriť teda konkurenciu a postupne obmedzovať, vyraďovať tie médiá, ktoré tu sú, no a nové technológie, to samozrejme ako filozof by som mal kritizovať, treba sa na to dajú prepožiť. Sú na to vhodné, ale nie tak, ak sa to deje, že sa napísal som nejaký blog, no, alebo na internet a tak ďalej, ale to je dobré, ale my nevieme, akú to má účinnosť. Účinnosť to má dodnes väčšinou takú, ako keď poviem, že papier znesie všetko, internet znesie všetko. To znamená, treba vytvoriť, áno, aj to, ale nejakým spôsobom asi nejakú spektrum väzbu a aby sme si uvedomili, že má to, áno, je nejaká účinnosť a nie, že počujeme moje nejaké vysielanie súkromné sledovalo 5000 ľudí, odpovedalo, sleduje. Takéto všelijaké sa spomínajú štatistiky. Tie štatistiky nakoniec sú v tých programoch zabudované. Ty si dnes to zasiahli návštevník tejto stránky. No dobre, no tak to je pekné. A teraz tí, čo tú stránku manažujú, áno, pozrite, akú máme návštevnosť. No ale je to účinné v skutočnosti. Čo to znamená? Veď už tento systém a tieto internet a tieto stránky, však už sú tu roky. Áno, 10 ročia, to sú už milióny všetkých správ, však to už malo zmeniť úplne realitu. Ale ja sa opäť nejako nemením. Lebo internet je podávaný tým, čo máte podávaný. Ale nie všetci aj sú na tom internete, to si povedzme na Facebooku, všetci ho využívajú. Ja by som bol rád, aj sa pracuje na tom. Niečo akože nastarišli. Prečo nie ilegálne vstupovanie do vysielania? Potom my máme verejnoprávne médiá, pán Sivák, veď mal by byť pre verejnosť. Ilegálne vstupovanie do vysielania. Sa nesmieme zo žiadnych ďalšie, treba nejak zmeniť. Prispôsobiť ho na naše podmienky. Nesmiem sa ja prehrávam na súde, prehrávam, ústave sa tak ďalej, nesmiem sa dať.
nie je možný vstup do médií, nesmieme sa vzdať, musíme hľadať nejaké spôsoby, aby ten som sa do tých médií dostal. Sa to nedarí, povedzme, aj 20 rokov 15, ale ani v takom prípade sa netreba vzdať a musí sa nájsť spôsob, ako toto prekonať, ako začať, áno, ako prebudiť aj ten cudzí systém, aj tej spravodlivosti sa domôcť, systematický človek prehráva, keď tá je nastavené tak, že z pravidla nikdy navrhovateľ nemôže vyhrať, hoci žiaden navrhovateľ a žalobca nejde do toho, keby si nebol si istý, že teda je pravda na jeho strane a keby to nebolo napísané čierne na bielom. A je to napísané, je to tak, a napriek tomu sa povie, že 2 a 2 je 5. To znamená aj v iných, ale aj v tejto sfére spoločenskej, spoločenskovednej, aj v živote a tak ďalej, keď ja poviem, že 2 a 2 je 5, to je rovnako katastrofálne, ako keď to povie projektant a statik. Keby zle vypočítal statku domu, tak dom spadne. Ale toto sa deje aj v spoločnosti, keď sa bude tvrdiť, že 2 a 2 je 5. Len to nemá taký bezprostredný dopad. Tam je fenomén adaptácie, áno, človek ako si zvykne aj naši bežníci. No. To znamená, ale za cenu toho, že sa bude tvrdiť, že sa bude deformovať realita, ale on ešte teda ako bráze, on má ešte tieto rezervy, ale on tieto rezervy by mal investovať do riešenia problémov a do napredovania a nie investovať útrpne znášať. Áno, dnešný človek skôr znáša, než koná. To treba zmeniť. No to ja som ten, ale aj politik znáša, lenže za znášenie je veľmi dobre platený. No. So športovcom špičkovým sa obchoduje. Áno, obchoduje sa so mnou ako v otrokárskom systéme, ale pozrite, ja som za to dobre platený. Takže toto sa musí... Že my nemôžeme nič očakávať ani od politikov, ani od nikoho, ale proste musí byť aktívny občan. Keď vidíme, že je situácia taká, aká bohužiaľ je po každej stránke. Musí byť, lebo aktívneho občana my máme. Občan je vychovávaný v tom, že pozri, nie si spokojný, čak počkaj, o 4 roky im to zrátajú. Občan má čakať 4 roky. A tým, že on pôjde sa premiestní 200-300 metrov od bydlišti svojho domu, bytu, do volebnej miestnosti, to je ako jeho aktivita, to je celá jeho aktivita, že si urobí prechádzku volebným urnám, to je čo? A že volí toho, komu niekto bez jeho prečnenia mu ho navrhli. On nevie, jemu niekto naservírovali kandidáta a už ho volí. Z akého dôvodu? Naservírovali, ja ho nepoznám. Prečo by som ho ja mal voliť? Správne. Tu mal byť, za takýchto už tu mal byť dávno, tuto malo nájsť súčasťou tej aktivity a prebudenie občanov malo byť napríklad bojkot volieb. Takže tu je tak, že budeme voliť kandidátov pri nominácii, ktorých sme boli. Ktorý niekto nám navrhne a kto si kandidátku zaplatí. Tak. A najviac nikdy neboli, najviac nikdy neboli kontrolované, nebola kontrolovaná regulérnosť tých volieb. Nikdy v histórii, čo si ja pamätám. Nikdy ďalej nebolo nikdy prepočítané, presne. A to je tak nízke kvórum, že sú pred voľby aj 5%. Takže vlastne všetky voľby doterajšie, a musíme si povedať seba kriticky aj tí, čo sme sa ich zúčastnili, tak to bola fraška. To bola fraška. Pričom jednak teda nanútení neznámi kandidáti na jednej strane a ďalší nenormálny stav, ohromná priepasť medzi právom byť volený a voliť.
To musí byť v rovnováhe. To musí byť v rovnováhe, pretože tu sme svedkami toho, že stále sú volení tí istí a majú právo byť volení tí istí. Ohromná to je priepad a to má byť, opakujem, to má byť v rovnováhe. Takže tu aspoň s otvorenými očami, povedzme, no, jeden má tam väčšie skúsenosti, iné má nejaké pojmy, ktoré získal v škole alebo pozoroval v nejakej krajine, má nejaké skúsenosti. Ale stačilo by, keby každý občan s otvorenými očami sa pozeral na svet, a aby bol aktívnejší a hľadil si svojich vecí denne a nedal sa, neskladal teda zbranie, často znechutí verejná správa, úradník alebo iný, tak aby neskladal a aby už by to bolo inak. Netreba byť nejaký erudovaný alebo niečo také. Samozrejme, dnešný svet vyžaduje orientáciu v ňom a vyžaduje naozaj veľa poznatkov. Treba veci ako poznať, vedieť ich popísať, no ale hovorím, už by sa veľa zmenilo, kedy každý nejak od seba, svojimi prostriedkami na úrovni, ktorej je, bol aktívnejšie konať. Nedá sa. A s tým, že teda by sa vždy ukázalo, aha, neviem, ďalej neviem, poraď mi. Tak pôjdem za Pálom, aha, ako to vidíš ty, počuli sme o tebe, že máš nejaké iné skúsenosti, tak vyjadri sa, pomôž nám. Postupne by sa takto mobilizovalo, obsiahlo celé Slovensko. To by nemohlo byť problém, lebo nie je také veľké. Nie je také veľké a nahráva mu naša geopolitická pozícia. Tu sa ešte spomenie trochu, že história, politika, nejaká kultúra a tak ďalej, ale tu sa nepestuje geopolitika. A to geopolitika to nie je, že či ešte je na detve nejaké zlato, alebo samozrejme, to je samostatná kapitola, čo sa týka vydrancovania Slovenska, to ešte nie je zavreté. Ale teraz Anglicko organizuje, ukazuje sa Veľká Británia, ale kde by bola námorná veľmoc bez slovenskej medi? Kde by bola? Vďaka slovenskej medi sa stala námornou veľmocou Veľká Británia. Takže tu sú takéto, my nič neznamenáme, áno, ale toto treba. Keď tu bol, počuli sme, keď tu bol Bush, niekto povedal, či už Bush, alebo Gašparovič, alebo to povedal nejaký iný politik, poslanec, alebo povedal niečo o tom, že Slováci pomáhali budovať Spojené štáty? Povedal to niekto? A to malo zaznieť. A náš popredný historik, už nebohý Deák, to povedal. A mal on, myslím, že ešte aj poradnú funkciu na ministerstve zahraničných vecí, ale nikto si ho možno toto teda povedal, ale to nikto sa od neho nepoučil. Ale to myslím si. Nikto sa od neho nepoučil a to povedal. Zaznelo to, nezaznelo to. A pritom tu prišiel, áno,